S pojmom fašizmus alebo fašistická strana sa stretávame v dnešnej dobe často. Možno až príliš často. Používa sa hlavne vtedy, keď s niekým hlboko nesúhlasíme, je to taká politická nadávka. Ale keď je fašista dnes každý, kto má iný názor na očkovanie alebo dane, chápem, že ľudia sú zmetení, čo to v skutočnosti predstavuje. Ktorý je ten skutočný, ten, ktorý ohrozuje demokraciu a len sa smeje v kúte, alebo v našom prípade v Európskom parlamente. A teda TLDR, ak si myslíte, že fašisti v roku 2026 budú nosiť uniformy a pochodovať po uliciach, tak to nie je pravda. Nájdu si vás aj sami, práve pomocou sociálnych sietí. Predtým, ako spoločne skočíme do debaty o tom, čo sú vlastne tie znaky, podľa ktorých spoznať, čo je ten skutočný fašizmus, povieme si v krátkosti jeden príbeh prvej a jedinej strany, ktorú na Slovensku rozpustili. Slovenská pospolitosť. V roku 2005 vzniklo z občianskeho združenia Národná strana Slovenská pospolitosť. Figurovalo v nej aj známe meno, Marian Kotleba. Členom bol aj Rastislav Rogel, ktorého v roku 2020 NAKA zadržala v rámci protiextremistickej akcie Šašovia a bol obvinený zo zločinu výroby a distribúcie extrémistických materiálov kvôli pôsobeniu v kapele Krátky proces a držbe predmetov s nacistickou tematikou. Rastislav Rogel bol aj priateľom Daniela Bombica alebo speváka Ondreja Ďuricu, terajšieho podpredsedu a hovorcu republiky. Tieto mená pravdepodobne poznáte, rovnako ako poznáte ľudí, s ktorými sa teraz v roku 2026 kamarátia. Neoddeliteľnou súčasťou slovenskej pospolitosti boli aj uniformy, ktoré nápadne pripomínali uniformy fašistických linkových gard. Práve tieto uniformy využívali na svojich pochodoch. Často pochodovali s horiacimi faklami vo večerných hodinách, skandovali pozdrav linkovej gardy na stráž, navštevovali pamätníky Jozefa Tisa alebo rovno jeho hrob. Vo svojich prejavoch velebili tento režim, hoci bol zodpovedný za deportácie desiatok tisíc židovských občanov do koncentračných táborov. Tieto vizuálne prvky verejnosti a historikom silne pripomínali pochody nacistických jednotiek SA, ktoré môžete poznať pod názvom Hnedé košele. A práve tieto jednotky zohrali kľúčovú úlohu pri nástupe Adolfa Hitlera k moci. Práve tieto pochody sa tešili hojnej účasti medzi mladými. Dokonca mal záujem sa ich zúčastniť aj profil pod menom asistenta Milana Mazureka, Jan Pastúšek. Viac som sa téme asistentov Milana Mazureka venovala v minulom videu. Ak vás to zaujíma, nájdete ho v popise videa. V programe Slovenskej pospolitosti sa otvorene prikláňali k zmene súčasného režimu, teda parlamentnej demokracie, a to znamená, že systému, ako ho poznáme teraz. A ich cieľom bolo usporiadať štát na tzv. Stavovskom princípe. Cieľom bolo nahradiť politikov, ktorých fašisti považovali za nekompetentných, tzv. Odborníkmi. Čo je predsa úplná blbosť, pretože v demokratickej spoločnosti majú ľudia právo zvoliť si svojich zástupcov. Iba že by Slovenská pospolitosť odmietala demokratické zriadenie. V marci 2006 Najvyšší súd túto stranu rozpustil. Hlavným dôvodom bol fakt, že činnosť Slovenskej pospolitosti bola v rozpore s ústavou. Kľúčovým problémom bol už spomínaný program, ktorý žiadal otvorene o zmenu parlamentnej demokracie. Marian Kotleba, teda vodca rozpustenej strany, neskôr založil novú stranu, Ľudová strana Naše Slovensko. Sice logo vyzeralo celkom identicky, ten program bol o niečo miernejší. Kotleba a jeho prívrženci sa už poučili z chýb, ktoré viedli k rozpusteniu Slovenskej pospolitosti. Sice ani to sa im úplne nepodarilo, keďže Kotlebu v roku 2022 odsúdili za šeky s nacistickou symbolikou. Hlavnými tvárami Kotlebovej LSNS bol napríklad Milan Mazurek, terajší člen Hnutia Republika, ktorý je neslavne známy svojou veľkou kapacitou plúc, ktorú Slovensku ukázal na Bratislavskej stanici. Už raz ste nás 200 rokov okupovali tureckou armádou, viac nebudete! Dokým dýcham už nebudete! Slovensko! Slováko! Slovensko! Slováko! Toto video bolo natočené počas protiimigrantského protestu v roku 2015, ktorý organizoval Lukáš Kopáč, terajší asistent Milana Uhríka a prominentný člen strany Republika. Mazurek sa často vyhovára, že toto video je nepodstatné, keďže v tom čase nebol aktívny v politike a bol mladý. A musím sa priznať, že v mojich očiach by to aj možno dávalo zmysel, keby som nebola práve vo veku Milana Mazureka spred Bratislavskej stanice a nebola takisto aktívna v politike. Pretože prekvapenie, mne by naozaj nenapadlo húkať na rodinu s deťmi. Ďalším prominentným členom Kotlebovej LSNS bol Milan Uhrík, terajší predseda Hnutia Republika. Neslavne známy aj obhaňovaním vyvesenia smutočných vlajok počas výročia SMP na budove úradu Banskobystrického samosprávneho kraja, ktorého bol riaditeľom. Obhajoval to tým, že smutočné vlajky vyvesil ako spomienku na padlých v SMP. Problém bol aj v kontexte, v ktorom boli vyvesené, keďže SMP je na Slovensku vnímané ako protifašistické povstanie, a v tom,
kto ich vyvesil a aké postoje zastával. Vraciame sa opäť k Marianovi Kotlebovi. V roku 2021 časť Kotlebovej LSNS, ktorá vznikla zo Slovenskej pospolitosti, sa pretransformovala a odišla a vzniklo hnutie Republika. Ako dôvod uvádzali vnútrostranícke konflikty a sľubovali lepšiu alternatívu Kotlebovej LSNS. Ak si myslíme, že sa fašizmus v politike v roku 2026 bude vyznačovať otvorenými pochodmi po uniformách linkovej gardy, programovými dokumentami, ktoré žiadajú zrušenie parlamentnej demokracie, sme na omyle. Dnešná podoba fašizmu sa po rokoch prispôsobila nielen zákonom, aby nebola za svoje presvedčenie trestnoprávne zodpovedná, ale aj prostrediu, v ktorom funguje. Sociálne siete sú dnes pre fašistické tendencie dokonalým prostredím. Algoritmy totiž prirodzene odmeňujú to, na čom fašizmus historicky tvoril. Silné emócie, strach, hnev a rozdelenie spoločnosti. A nie len to. Diktátori k nám v minulosti rečnili z balkónov. Tí dnešní k nám hovoria z obrazoviek telefónov, kým doom scrollujeme. A cez stories a reelska sa nám prihovárajú a dávajú nám pocit, že sú naši kamoši z dediny a majú tú skutočnú pravdu. Avšak vieme odhaliť pár stratégií, ktoré používa krajná pravica a fašisti. Poprvé, používajú tzv. Dvojitú reč. Súčasní neofašisti často zakrývajú svoje radikálne názory tým, že ich podávajú ako bežné alebo morálne správne. V politike to znamená, že politik použije slovo, ktoré pre bežného a nepolitického človeka pôsobí úplne nevinne a dokonca má aj pozitívny význam. Napríklad nepovedia očista národa, lebo vedia, že to by nefungovalo a je to na hranici zákona, ale hovoria ochrana hodnôt. Už to nie je rasová nadradenosť, ale potreba zachovať kultúrnu identitu. Dajme si príklad, ktorý sa často v internetovom priestore opakuje. Sloboda slova, ako povolenie na šikanu a dehumanizáciu. Čo hovoria oni, bojujeme za absolútnu slobodu slova a sme proti cenzúre. Bežnému človeku to evokuje pocit, že jasné, veď sloboda slova je základ a nikto by nemal byť umlčovaný za názor. V tejto dvojitej reči však sloboda slova znamená, chce mať právo beztrestne klamať, šíriť nenávisť, dehumanizovať zraniteľné skupiny a ničiť životy mnohých oponentov. Používajú toto právo na to, aby vytvorili prostredie, kde sa ľudia budú báť prehovoriť, čím v podstate slobodu slova pre ostatných likvidujú. A ja sa vás chcem spýtať, či vám pri tomto napadol niekto konkrétny, koho sledujete na sociálnych sieťach. Po druhé, dehumanizácia. Fašisti sa snažia vystupovať ako hlas zdravého rozumu alebo ako jediný normálny a svojich oponentov často nazývajú parazitmi, bubákmi, tupými husami, rakovinami a inými hanlivými pomenovaniami. Opäť príklad. Často počúvame o progresívnej rakovine a ako ju musíme zastaviť. Ako to ale znie bežnému človeku? Napríklad bojujú proti politickému smeru alebo myšlienke, s ktorou ani ja nesúhlasím. To je v politike normálne. Veď čo? V dvojitej reči to ale znamená, že ideológia nemá tvár, nemá rodinu, necíti bolesť a ak ľudí zredukujete na rakovinu alebo vírus, reálne z nich vymazávate ich ľudskosť. Po tretie, rola obete. Určite ste počuli o tom, že na bielých životoch záleží. V skutočnosti je to ale obranný mechanizmus, ktorý má zablokovať akúkoľvek debatu o problémoch menšín. Cieľom je vyvolať vo väčšinovom obyvateľstve pocit, že hoci majú v rukách väčšinu politickej, ekonomickej a spoločenskej moci, v skutočnosti oni sú tými chudákmi, ktorým niekto niečo berie. A samozrejme je legitímne hovoriť, že sa nám nežije dobre, ale ak niekto sa tvári ako utlačená domáca väčšina, tak táto rola slúži ako ospravedlnenie rasistických výrokov a naozaj sa nesnaží o to, aby sa nám žilo lepšie. Po štvrté, my versus oni. Fašizmus potrebuje jasné rozdelenie na my, tí čistí, ublížení a oni, tí skazení, špinaví a tak ďalej. Sociálne siete tento proces práve že ešte viac urýchľujú. Politik neponúka riešenia, ale denne produkuje príspevky, ktoré útočia na konkrétnu skupinu obyvateľov. Buď sú to mimovládky, liberáli, konzervatívci, migranti, novinári. Jeden príklad za všetko. Progresívci chcú, aby sme deťom menili pohlavia. Výsledok? Spoločnosť sa rozštiepí na dva nezmieriteľné tábory. Na jednej strane barikády stoja vystrašení ľudia, ktorí sa bránia a snažia sa brániť nevinné deti a na druhej strane stoja ľudia, ktorí sú frustrovaní z toho, že niekto z nich robí netvorov. A kým my sa na internete hádame o vete, ktorá v reálnom svete ani neexistuje, autoritárska moc potichu rastie. Presne takto funguje moderný fašizmus. Vyrobí absurdného strašiaka, vystraší vás na smrť a kým vy kričíte od strachu, tak on vám berie slobodu. Po piaté, apel na strach. Keď sme vystrašení, náš mozog prepne do režimu bojuj alebo uteč. V tom momente sa nám vypýta kritické myslenie, logika a aj ochota hľadať kompromisy. Zostáva len čistý pud seba záchovy. A moderný fašizmus to veľmi dobre vie. Vie, že ľudský mozog najlepšie presvedčíme vtedy, keď mu dáme spoločného a veľkého a často úplne vymysleného protivníka. Prečo to ale politici robia?
No kvôli tomu, aby zakryli absenciu riešení, o čom napríklad v Republike veľmi dobre vedia. Lebo reálne sa nad tým zamyslíme. Riadiť štát je komplikované, opraviť kolabujúce zdravotníctvo, zabezpečiť dobré školstvo, udržať mladých v krajine alebo postavať diaľnice. To si vyžaduje roky tvrdej práce, odborníkov a komplikované reformy. A nikto z nich netočí práve TikToky. Skúste si teraz podľa toho, čo ste sa u mňa naučili, pozrieť nejaké virálne videá Republiky alebo Fikyho Sulíka a urobte si vlastný názor. Dobre, ale keď sme si toto všetko povedali, prečo sa fašistický obsah tak dobre šíri na sociálnych sieťach? No je to kvôli tomu, že sociálne siete sú ako stvorené práve pre tento obsah. Tlačia negatívny, emotívny obsah, ktorý ponúka síce na zložité otázky jednoduché riešenia. Algoritmus vidí, že pod príspevkom je veľa nahnevaných komentárov, tak ho ukáže ešte viac ľuďom. Algoritmus ťa rovnako zatvorí do informačnej bubliny. Ako náhle klikneš na jedno alternatívne alebo radikálne video, hoci zo zvedavosti, sieti automaticky bude servírovať ďalšie a ďalšie. A to vytvára ilúziu, že toto je jediný názor, ktorý je vo svete populárny. Ten, ktorý je správny, hoci to nie je pravda. OK, ale veď keď je to taký problém, tak prečo sa spoločnosť neohradí? No jedným z dôvodov sú hejt a urážky, ktoré s tým prejavom súvisia. Pozrime sa na vlnu nenávisti, ktorú dostala Zuzana Kovačič-Hanzelová od Bombica, na mieru nenávisti a urážok, ktoré na svojich sociálnych sieťach venuje Milan Mazurek svojim politickým oponentom. Profily, ktoré zdieľajú dehumanizačný obsah, majú častokrát silnú základňu podporovateľov. To znamená, že sú pripravení zasiahnuť vždy, kedy ich pomyselný vodca im povie, čo majú robiť. A konečne prichádzame k časti, čo s tým môžeme robiť. Osobne si myslím, že naša hranica morálky sa každý deň posúva práve zo strachu z hejtu a z nenávisti. Kvôli tomu, že nechceme čeliť a chránime samých seba. A verte mi, ja viem, aké ťažké to je, ale predsa dokážeme urobiť pár vecí, aby sa z hejtu a urážok nestala norma. Prvý je pre tých odvážnych. Vieme sa ozývať aj za cenu, že príde nechutný hejt. Môžeme tvoriť na sociálnych sieťach, aby sme neprenechali virtuálny priestor nenávisti. Stačí málo, hlavne v roku 2026. Nahrajte video, postnite ho a uvidíte. Sľubujem, že aj vy sa budete cítiť lepšie. Budete mať pocit, že ste niečo urobili. Rovnako môžete podporiť už aktívnych tvorcov, nielen pozeraním videa, komentovaním, zdieľaním, ale ideálne aj podporou DMs. Môžeme vytvoriť komunitu vo svojom rodnom meste alebo sídlisku, ktorá bude niesť princípy demokracie. Rozprávať sa, vysvetľovať a je na konci dňa toho strašne veľa, čo dokážeme spraviť. Moja kolegyňa a dobrá kamarátka často vraví: dobrých ľudí nie je málo, len majú tendenciu ostať ticho. A myslím si, že pri tejto myšlienke spolu môžeme ukončiť dnes toto video. Ak sa chceme vidieť opäť, klikni subscribe a daj mi vedieť, o čom chceš, aby sme sa bavili na budúce.